Dobrý deň, ahojte. Vítame vás pri pilotnom dieli podcastu Čo nového v kine Orbis. Moje meno je Katarína Pavlík-Smačná a spolu so mnou je tu redaktor portálu Kinema.sk Peter Pavlík. Pozrime sa teda na ponuku filmov v Rimavskej sobote na tento týždeň a zistíme, čo nám o nich povie Peťo. Začneme filmom Transformers 1. Ahojte, je to Transformers 1. Je to ďal, ďalší film zo série o Transformeroch, tento raz to bude animák, takže nebude to hraný film, ako bolo posledných 7 filmov. Ako už je tradíciou s, tý, s týmito filmami, tak v poslednej dobe mieria na čím ďalej tým mladšie publikum, takže možno už deti od 30 rokov vyššie sa nebudú cítiť tak uspokojené, ako pri predchádzajúcich filmoch. Ale zaujímavé je, že títo noví Transformery majú najlepšie recenzie z celej série, takže to vyzerá, že to nebude iba dobrý animák pre deti, ale normálne dobrý, zabavný film, určený pravdepodobne chlapcom mladším. Takže ak máte syna, tak zoberte ho do kina a vyzerá to, že ockovia si tiež prídu na svoje. Uvidíte vo štvrtok, v sobotu a v nedelu o 16. hodine. Ďalším filmom je Výnimočný stav. Minimočný stav je nová komédia Jana Hřebejka, režiséra Pelíškou alebo Pupenda, alebo Musíme si pomáhať. A je to film o novinárovi, ktorý je odvolaný z rodinných dôvodov z vojnového konfliktu a zrazu sa v tej vojne začnú diať šialené veci, takže on si musí vymýšľať vlastné fake news, aby o tom, o tom mohol informovať. Vyzerá to, že ten film, ja som ho ešte nevidel, ale zatiaľ z prvých reakcií vyzerá, že ten film je veľmi zábavný, je to bláznivá komédia, hlavnú úlohu v nej hrá Ondrej Vedchy a okrem strandy to bude pravdepodobne aj kritika na súčasnú spoločnosť, kde sa spoliehame čím viacej na fake news a nehoverené informácie a manipuláciu médiami. Uvidíte od štvrtka do nedele o 18.00. A čo tak film Hancovský? Hancovský je dokumentárny film o chlapcovi, ktorý spáchal teroristický útok a teraz v roku 45, a teraz pozor, je to príbeh od nás, Gemera. Je to dokumentárny film o tom, čo sa dialo v Tornali. Takže keď ste z Rimavskej soboty okolia, mali by ste ten film vidieť už len z tohto dôvodu. Film si môžete pozrieť vo štvrtok, 10. októbra o 20. hodine. A máme tu film Joker 2. No, Joker 2, na rozdiel od tých predchádzajúcich filmov sme už videli. A ja by som vám rád povedal, že neverte tomu, čo sa píše po internete, ten film nie je tak zlý, ako sa tvári z tých reakcií diváckych. Ten, ten film je dobrý, problém je v tom, že zlyháva úplne ako projekt. Pretože dosť kašlená fanúšikov jednotky, je to úplne iné, čo si predstavujete pod blockbuster za 200 miliónov. Je to veľký autorský projekt, ktorý si rešiteľ Todd Phillips natočil s Joaquinom Fenixom a Lady Gaga za odmenu. Takže ten film vyzerá, ako chcú oni a nie ako chcú diváci. Takže ja si myslím, že veľa ľudí ten film neprijal práve kvôli tomu, ale ja by som ho aj tak rád odporučil, už len kvôli tomu, že ak viete, ako na ten film ísť, ako sa na neho pozerať, ak viete, čo vás čaká, možno budete milo prekvapení a nebudete, chýba, nebudete chápať tomu hejtu všade okolo. Okrem toho je to muzikál, ktorý je tam nie úplne šťastne nasadené muzikálové čísla, ale má tvoj svoj zmysel, dáva mu to istú osobitosť a je to film, ktorý treba vidieť, treba ho vidieť v kine, len čakajte niečo úplne iné, ako bola tá jednotka, a ak sa vám tá jednotka nepáčila, tak na to chodte určite, lebo je to úplne iný film. A z mojej skúsenosti, ľudia, ktorí jednotku nemajú radi, tak tú dvojku milujú. Jokera môžete vidieť v piatok a v nedelu o 20. hodine. Substancia. Substancia je pre mňa film týždňa. Ja som ho mal to šťastie vidieť na festivale a všetci na to chodte. Je to proste ten film, kde po 10 minútach zistíte, že vidíte budúcu klasiku a veľa z vás nikdy nič také nevidelo. Je to úplne šialený horor kombinovaný so sci-fi, satírou a ďalšími inými vecami, ja tu nechcem spoilerovať, ale je to film brutálny, krvavý, strašne vtipný, úplne diabolsky natočený. Existuje také prirovnanie, že je to ako keby smrdie pristane, bolo natočené v štýle Requiem za sen. Čo sú dva úplne odlišné filmy, a tuto to úplne strašne dobre funguje. Je to našlapané, prekvapivé, šokujúce. Tie trailery vás na to nepripravia, lebo nič v nich vlastne není. V traileri sa ukazuje iba prvých 20 minút filmu. Je tam Demi Moore, je tam Margaret Qualley, je tam Dennis Quaid, sú tam veľké ačkové hviezdy. A ten film je úžasný v tom, ako on dokáže úplne geniálne sklbiť brakovosť s vysokým umením. jediné, komu by som predtým varoval, sú ľudia z so slabšou náturou, pretože tam sa naozaj dejú veci, ktoré ste v živote nevideli. A je to strašne krvavé a pritom strašne vtipné. E, funguje tam ten satelitský potón, je to strašne progresívne natočené v štýle moderne a je to ten film, na ktorý fakt chodí do kina, lebo je to úžasná záležitosť. Stretíme sa s ňou na Oscaroch, vyhralo to scenár kán. Úžasný, úžasný film a nenechajte si ho uísť. Ak sa rozhodnete pre substanciu, vidieť ju môžete v sobotu o 20. a v pondelok o 19.30. Posledným filmom dnešného podcastu je Až na koniec sveta. Až na koniec sveta je Western, ktorý režíroval Viggo Mortensen, ktorého poznáte pravdepodobne ako Alegorna s pána prstenou. Je to taký, nie je to tradičný western, je to taký pomalší, premýšľavý film, ktorý je vlastne romancov zasadený do westernového prostredia. Je to film, ktorý otváral Karlové Vary. A je to jeden z lepších filmov, ktorý otváral Karlové Vary. Takže nie je to ten totálny mainstream, ale ak chcete vidieť niečo troška iné, nejakú hru so žánrom, a máte radí Viga Mortensena, tak e, zájdite si na to. Filmu vidíte v pondelok o 17.00 A to by bolo z dnešného podcastu asi všetko. Ďakujeme a snáď sa počujeme aj na budúce. Čaute. Ahojte.